Dáme vám indíciu. Všetko na poslednú chvíľu. Dáme tu druhú. Na poslednú chvíľu všetko. Trošku inak vyzerá, ako keby ste boli z jedného vrhu všetci traja, že? My sme tu zvyknutí na to, že sem chodiac na ove slávne osobnosti. Je náš tajný host prezident? Nejakej krajiny? Je naša dáma, teda speváčka? Je. Je to speváčka mladšia? Neviem, že teda čípa, že mladšia ako? Tak keď je mladšia, odo mňa je mladá. Všetci by chceli vyzerať ako ty, aj ty, čo trepu. Len by nechceli mať toľko rokov. Tak to už je druhá vec. S tým si už musíš poradiť sama. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.